Niektoré miesta nie sú len miestom. Sú príbehom. Sú spomienkou na kroky tých, ktorí tu kráčali pred nami. Kalvária v Zákamenom v sebe nesie ticho rokov, vieru ľudí a silu tradícií. Pamätá si radosť aj pláč. Modlitby aj ticho. Generácie, ktoré tu nachádzali nádej aj odpovede. Je to miesto, kde sa čas na chvíľu zastaví a kde každý príbeh zanechá svoju stopu. Tento príbeh sa začal písať vďaka pánovi farárovi Jurajovi Ondrišovi, ktorý pôsobil v obci 40 rokov. Bol podporovateľom slovenských podujatí a inštitúcií, zakladajúcim členom Matice slovenskej a Spolku svätého Vojtecha, predplatiteľom a rozširovateľom slovenskej tlače. V roku 1862 sa pričinil o výstavbu Kalvárie s kaplnkami a krížovou cestou na vršku oddávna nazývanom Kalvária. Jeho hrob sa nachádza na starom cintoríne v Zákamenom a zaslúži si, aby sme na neho nikdy nezabudli. Pod jeho vedením vybudovali veriaci 14 kaplniek so zastaveniami krížovej cesty. Kaplnku na nebo vzatia Panny Márie, kaplnku Božieho hrobu a v roku 1878 aj kaplnku svätej Heleny. V kaplnkách boli pôvodne umiestnené obrazy maľované na plátne od známych oravských maliarov Ráčkajovcov, ktoré sa žiaľ kvôli vlhkosti nezachovali. Spišská kapitula v roku 1895 obstarala nové obrazy do kaplniek v štýle reliéfov. Tieto obrazy pochádzali z mníchovského ateliéru. Kalvária sa stala miestom krížovej cesty, ktorá vedie od farského kostola na nebovzatia Panny Márie až ku 3 kaplnkám na vrchole. Počet zastavení, ktoré pripomínajú utrpenie Krista, nás učí pokore a súcitu. Pre ľudí zo Zákamenného má Kalvária hlboký význam. Nie je to len historická pamiatka či turistická atrakcia. Je to miesto, kam chodia starí aj mladí, aby sa modlili, rozjímali, ale aj aby si pripomenuli, odkiaľ pochádzajú a aké hodnoty sú pre nich dôležité. Keď sa Ježiš s nami lúčil, posolstvo nám zanechal, aby sme sa milovali, ako nás on miloval. Je to miesto, kde sa učíme od starších, ktorí svoje príbehy, vieru a tradície odovzdávajú svojim deťom a vnukom. Takto sa zachováva rodinná a duchovná kontinuita, ktorá je základom našej komunity. Kalvária bola za tie roky svedkom mnohých udalostí. Prešla rôznymi obdobiami, časmi rozkvetu, ale aj obdobím, keď sa o ňu staralo menej ľudí a postupne upadala. Kalvária v Zákamenom je miesto, ktoré v sebe nesie nielen históriu, ale predovšetkým ducha a vieru celej našej obce. Napriek tomu nikdy nezmizla z myslí ľudí. V posledných rokoch prešla rozsiahlou rekonštrukciou, ktorá jej vrátila pôvodnú krásu a dôstojnosť. Kaplnka bola renovovaná v rokoch 1879, 1931, 1955 a 1961. V roku 2016 sa začala príprava projektu na komplexnú obnovu celej Kalvárie, ktorú začal starosta Milan Vrábeľ. V roku 2021 začala komplexná obnova národnej kultúrnej pamiatky Kalvárie. Slávnostné požehnanie celej obnovenej Kalvárie sa konalo v nedeľu 14. augusta 2022.
Vďaka práci mnohých dobrovoľníkov, miestnych farníkov, ale aj finančnej podpore obce a Ministerstva kultúry dnes Kalvária opäť dýcha životom a je prístupná všetkým, ktorí hľadajú pokoj a inšpiráciu. Keď sa pozrieme na Slovensko, tak je posiaté takýmito prírodnými kalváriami. Je zaujímavé, že každá tá kalvária končí kaplnkou alebo krížom, tým posledným zastavením, ktoré je nielen uloženie do hrobu, ale aj zmrtvých stanie. A kalvária je tak, že sa stúpa postupne. Človek prechádza okolo tých jednotlivých zastavení aj tu v Zákamennom a stúpa, že to trošku je taká námaha a stále ide vyššie a vyššie a toho núti aj premýšľať nad vlastným životom. Ide, zastaví sa pri jednej kaplnke, porozíma, aj konfrontuje to zastavenie, to Ježišovo umúčenie s tým, čo to znamená pre jeho vlastný život. Kračuje ďalej, ide stále vyššie a vyššie. Kalvária pripomína krížovú cestu Ježiša Krista. Ale tým, že my ňou prechádzame, tak vlastne sa stotožňujeme s tou Ježišovou krížovou cestou. Tak porovnávame, že Pane Ježišu, Ty si prešiel tie bolestné zastavenia, aj do môjho života vstupujú tie rôzne bolestné zastavenia. Preto sa pozerám na Teba, Pane Ježišu, ako si to Ty zvládal, ako si Ty reagoval, aby som sa od Teba učil. Tak verím, že aj tu v Zákamennom táto kalvária pomáha nielen miestnym obyvateľom, ale každý, kto tu zavíta, nájsť pokoj, nájsť hlbší zmysel života a možno viac porozumieť nielen Ježišovmu krížu, ale veľakrát aj tomu nášmu krížu, ktorý vstupuje do nášho života. Našu Zákamenskú kalváriu vnímam ako pýchu našej obce. Je to nielen krásne a obľúbené putnické miesto, ale zároveň je to aj národná kultúrna pamiatka a obľúbená turistická atrakcia. Táto kalvária už má viac ako 160 rokov, prežila rôzne časy a zaslúžila si zrekonštruovať. Táto rekonštrukcia sa nám podarila v roku 2021 a v roku 2022, kedy sme tejto kalvárii vrátili jej pôvodný vzhľad. Ľudia tu trávia radi voľný čas, je tu také nádherné ticho, je tu taký pokoj. Ľudia tu dokážu uniknúť pred tou realitou a oddychnúť si v tejto náročnej dobe. Často tu stretávame ľudí osamelých, ktorí sa tu chodia večer modliť, chodia tu ďakovať, chodia prosiť. A takisto tu stretávame deti, ktoré sa tu idú iba prejsť v rámci voľného času, idú tu nazbierať energiu, idú si tu oddychnúť. Sme veľmi radi, že o túto kalváriu sa nám pomáhajú starať naši seniori, ktorí tu pravidelne chodia upratovať, chodia ju čistiť a dávajú tejto našej kalvárii tento nádherný vzhľad. Zákamenská kalvária je špecifická tým, že je veľmi strategicky položená. Nachádza sa, môžeme povedať, uprostred dediny. Tento vrch, na ktorom stojí kopec, zároveň aj kalvária, ktorý pokračuje potom ďalej, je obopínaný z oboch strán v tvare písmena U domami a vlastne celou dedinou. Pre mňa ako duchovného otca tejto farnosti je toto miesto istým strategickým miestom, kde je v centre kríž, kde celá tá kalvária hovorí o tom, že viera pre našich predkov, ale aj pre tento ľud je veľmi dôležitá. V historických knihách je doložené, že na Orave sú 3 také dôležité kalvárie. Prvá z nich, myslím, že bola na Slanickom ostrove, alebo na Slanici, dnes už na Slanickom ostrove. Táto kalvária je už dnes v podstate zaniknutá, nepoužívaná. Druhá je v Zákamennom a tretia je v Bobrove.
Je to vzácne uvedomiť si, že naša farnosť, naša obec má takú dominantu, ktorou je Kalvária. Vieme, že o Kalváriu sa zaslúžil kňaz, farár, ktorý tu bol Juraj Ondriš, ktorý tu pôsobil úctyhodných 40 rokov. Máme doložený aj opis slávnosti požehnania tejto Kalvárie, ktorý sa udial v roku 1863. Veľmi sa mi páči tá myšlienka, že túto Kalváriu postavili aj z vďačnosti za 1000 rokov od príchodu svätých Cyrila a Metoda. 863 a 1000 rokov na to vzniká táto naša Kalvária. Návštevník Kalvárie môžeš si všimnúť 3 také dominantné kaplnky na vrchole tohto miesta. Ak sa pozráme na oltár, stojíme pred kaplnkou Panny Márie na nebo vzatej. Je to ten istý titul alebo patrocinium, ako máme aj v našom farskom kostole. Po ľavej strane, keď sa pozeráme na oltár, je kaplnka svätej Heleny. Je to svätá žena, ktorá našla svätý kríž. Čiže kríž, na ktorom bol umúčený Ježiš Kristus. Aj preto veľmi vhodne stavitelia umiestnili kaplnku a toto patrocinium svätej Heleny na Kalváriu. Po pravej strane oltára sa nachádza kaplnka Božieho hrobu, ktorá nám pripomína, že 14 zastavení končí uložením v Božom hrobe. Pri oltári sa nachádza kríž, ktorý je už mladšieho dáta a robil ho náš akademický sochár Juraj Brišák. Od roku 1922 sa v obci Zákamenné 15. augusta slávi odpust na Zeľnú. Tradíciu krojovaných sprievodov založil miestny farár Peter Makoš. Každoročne tu na sviatok na nebovzatia Panny Márie prebieha slávnostná odpustová svätá omša, na ktorej sa stretávajú stovky veriacich z celej Oravy. V krásnej prírode prichádzajú, aby sa na chvíľu zastavili, našli pokoj a prežili silu spoločnej viery. Spev spevokoldu sa nesie krajinou a jemne ho doplňa spev vtáctva v korunách stromov. V tej chvíli má človek pocit, že tu nie je sám, že patrí k niečomu väčšiemu. Pre nás všetkých je Kalvária viac než len kamene a drevo. Je to svedectvo o viere, o spolupatričnosti a o tom, že každý z nás nesie vo svojom srdci tú istú túžbu po pokoji a nádeji. Je to miesto, kde sa zastavíme, keď hľadáme silu v ťažkých časoch. A zároveň miesto, kde ďakujeme za všetko dobré, čo sme v živote dostali. Kalvária v Zákamennom nás učí, že hoci čas plynie a menia sa generácie, hodnoty, ktoré nás spájajú, zostávajú večné. Je našim dedičstvom, ktoré chceme chrániť a odovzdať ďalej našim deťom, aby vedeli, že nie sú sami, že sú súčasťou niečoho väčšieho, čo presahuje hranice času. Korene si nevyberajú, kam budú rásť, ale vždy si nájdu cestu k sebe. A práve v tom je sila. Nie byť sám, ale držať spolu. Toto miesto nie je len naša história. Je to srdce. Srdce Zákamenné.